králi, to je spring trapy se mi chodí do kamery. Jak sa mi to mohlo stať? Ja nechápem. Kúkajte! Napísali. Čiže prečo zrazu to taká obrazovka? Viete ma... Prečo ma vidíte čierne, no? Ježiši! Čo som urobil? Počkajte, ešte raz vám ukážem, tak? Čo? Čiže to bolo normálne? Teraz sa všetko zčervenilo. Skúsim to nejak napraviť. Ježiši. To je na červeno. No, už je to normálne. Tak teraz keď zasedám. Čakáč. Fuf, už to nebolo. Keď ste takto. Čože? Teraz je zrazu červené. Možno vy to nevidíte. Ale ja to tu vidím, ja to fakt vidím, červené celé. Divné. No ako kuku mám. Ja som toho mám asi... Takúto. Ja. Ináč som zabudol povedať. Možno tú hru dostane, možno nie. Ale určite máš povedať, pozrite hru Cuphead, nie? No tak ju možno budem mať, lebo vy sa radujete, keď sa niektoré ideže. No tak som sa rozhodol, že budem natočiť Cuphead, to je ťažká hra. Pre niektorých, tam mi to aj píše, že za strašný ťažkú hru sa to považujú. No a dúfam, že sa to bude páčiť. Cuphead, proste. Lenže ja mám Xbox 360. Keby ste našli niekoho, čo predáva na Xbox 360 Cupheada, lebo ja som ešte také nevidel. Ja som videl Cuphead iba na Xbox One. Dúfam, že sa bude dať aj na Xbox 360. Napíšte mi do komentárov, či naozaj existuje Cuphead na Xbox 360. Na YouTube to je fake. Na YouTube to je, tam je napísané Xbox 360, lenže je to Xbox One. Dobre, dúfam, povedzte mi to do komentárov, či to ide. Natáčam 4 minúty. No a ideme na ďalšiu otázku, ja sa tu zakecam.
Już to bardzo pewnie chwycę. Oni po mnie chcą robić, zase na mnie spadła. Tam niewidzicielna, a tu buć chladniczka. Oni, nie, oni tam musieli dać preca 100 tonovú tehlu? No prečo nie? No tak viete čo, viete čo? Ja to urobím, hej? Počkám si na ňu. Na tento video stačiť. To stačí sa prešiť na minúty. To by mohlo na toto video stačiť proste. A dajte mi like a odber, napíšte mi do komentárov, či existuje kamera z 360, kde sa dá dostať hlavne. Lebo ja by som to strašne pre vás chcel natočiť. To je hra mojich snov. Ja rád bojujem proti bossom a tá hra je proti proste samý boss. Ja potrebujem tú hru. Ja bez nej sa nedá žiť proste. Kamera potrebujem. A napíšte do komentárov, akého bossa obožňujete, keď vôbec tú hru poznáte, keď vôbec hrajete, alebo niečo také. Tady bossa vám najviac páči. Mne sa najviac páči to ten, čo tak sa zmení na mesiac, ten robot, tá brambora a tá mrkva a... No, to je všetko. To je všetko. Tak, majte sa, napíšte mi do komentárov, všetko, dajte like a odber, hej? Takže, majte sa!